to arrange the machines for continuous flow. All atoms are alike. Listen to the sound of the sun and the stars. Flying force. There's a lot of resistance to anything going se zrychluje, adrenalin pumpuje v žilách a hráč v tobě po celém dni konečně ožívá. Ať už radši projíždíš cílové rovinky, rozhoduješ zápasy, nebo se vracíš v čase. Alza ti přihraje přesně to, co k tomu potřebuješ. Kokot, tak to si musím, toto si musím vypožičat. Tak, počkej, toto si rozjebem. Rozjebem si polovicu televizoru. No, tak. Toto tu vyberem, zbucháme to, rozražím, rozbuchám, zajebem. Tak, ještě dajem do toho indikátor a zapínám to. No. No to je, kurva! Tak, hráme čo to do Wolfensteina, kurva. 2D, kurva, ještě toto staré. Tak. Ještě toto. Mal by som ísť hore po tom rebríku, neviem, musím sa... Musím sa jebať tomu kokotovi hore. Tak vyjebany. Pičus, kokot, iba a princ pojeba po polušku, kurva čo zase. Pičus vyjebany. No, hádam už ho bol počul. Jebe ma palico do ryti, kurva, cez stoličku. Ja to neviem, čo chceš, ako buzerám ty vyjebany, do šaty. Kurva, ja si aj si vyspadol vlastne počítačku, neviem, asi dvanečko. Som si sa mal kratšie kúkať na porn, na pikol, kod vyjebany. Skurve, ty počkaj. No procent ti jeblá hlava, ukážem ti, jak vyzerá herný počítač. Čo si vymyslel? No tu, aha, tak to sa to robí. Vyzerá to dobre, čo to má? Že, toto naštartujem. Toto zapnem. Zasni svetlo. No, ty, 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 ty,